Sekcia. Kto druhému jamu kope, sám do nej spadne. Ruské príslovie. Prolog. Piatok 15. októbra. Jason Paparis obchodoval s kobercami už takmer 30 rokov. Začal v aténskej štvrti Plaka, kde v 60. rokoch dával americkým turistom kozie a ovčie kožušiny. Celkom sa mu darilo a takýto život sa mu páčil, najmä keď sa mohol pekným vysokoškoláčkam ponúknuť ako sprievodca po svojom milovanom meste. A potom zasiahol osud. Jeden spárny letný deň do jeho obchodíka prišla Helen Hermanová z Queensu v štáte New York. Vošla dnu a zamyslene pohľadila jeden z jeho kobercov. Vždy bola romantička a spojenie Jasonových hlbokých očí s mystikou starobilého Grécka bolo pre ňu jednoducho neodolateľné. Jason sa do nej zamiloval až po uši. Keď sa vrátila do štátov, bolo mu nesmierne smutno. Nasledovala vášnivá korešpondencia a neskôr jeho návšteva v New Yorku, ktorá oboch ešte viac rozpálila. Nakoniec sa Jason s Helen oženil a presťahoval svoju firmu na Manhattan. V podnikaní sa mu darilo. Výborné kontakty s gréckymi a tureckými výrobcami kobercov mu umožnili získať takmer monopolné postavenie vo svojej branži. Pomohlo mu aj to, že sa nehrnul do zakladania obchodov, ale namiesto toho predával vo veľkom. Bola to jednoduchá firma. Nemala žiadnych zamestnancov, iba kanceláriu na Manhattane a sklad v Queense. Jason všetko vybavoval sám, iba občas si objednal špecializovanú firmu na kancelárske práce. Obchodoval výlučne prostredníctvom telefónu a faxu, preto dvere jeho kancelárie boli vždy zamknuté. Tento piatok mu ako obyčajne poštár hodil poštu cez schránku vo dverách, no kvôli hrubému katalógu urobila pri dopade na drevenú dlážku viac hluku ako inokedy. Jason zdvihol pohľad od účtov, nad ktorými sa skláňal. Opatrne položil neodmysliteľnú cigaretu na kraj preplneného popolníka a vstal, aby si zobral listy. Predpokladal, že v nich bude celkom slušné množstvo šekov, ktoré vyrovnajú príjmovú stránku jeho účtovníctva. Znova sa posadil za stôl a začal triediť poštu. Všetky obálky išli na svoje miesto a reklamy priamo do koša. Pri predposlednej zásielke však zaváhal. Bola hrubá a mala neobyčajný štvorcový tvar. V jej strede niečo nahmatal. Pozrel na známku a zistil, že nejde o masovo rozosielanú poštu. V ľavom hornom rohu obálky bolo dokonca upozornenie: pečiatkovať ručne, krehké. Obrátil ju a poriadne si ju obzrel. Obálka bola z kvalitného a zrejme aj drahého papiera, aký sa na reklamy nepoužíva, no spiatočná adresa hovorila niečo celkom iné. Upratovacia služba ACME. Nechajte špinu na nás. Firma sídlila v spodnej časti Manhattanu. Znova obálku obrátil a všimol si, že nie je adresovaná jeho firme Korintské koberce, ale jemu osobne, do vlastných rúk. Snažil sa nahmatať, čo sa v nej skrýva. Nedalo sa to však zistiť. Nakoniec ho premohla zvedavosť a rozrezal ju nožom na papier. Keď nazrel dnu, objavil balíček z rovnako kvalitného papiera. Čo to je do frasa? Spýtal sa nahlas. Rozhodne to nevyzeralo ako bežná reklamná pošta. Vytiahol balíček z obálky a v duchu uvažoval, ako sa asi reklamným agentom podarilo presvedčiť šéfov upratovacej firmy, aby investovali do takej drahej reklamy. Balíček bol prelepený páskou s nápisom Prekvapenie. Len čo ju odlepil, akási pružina balíček prudko otvorila. Do vzduchu sa vyhrnul kúdol prachu zmiešaného s malými zlatými hviezdičkami. Nečakaná reakcia balíčka Jasona najprv nesmierne prekvapila. Chvíľu zlostne kýchal od prachu, potom sa mu však na tvári objavil úsmev. Bola tam totiž kartička s nápisom: Zavolajte nás upratať tú špinu. Neveriacky pokrútil hlavou. Nemohol neobdivovať človeka, ktorý tú reklamu vymyslel. Bola vtipná, jedinečná a účinná. Keby mohol, by tú firmu oslovil, lenže upratovanie v jeho kancelárii zabezpečoval majiteľ budovy. Zahodil balíček aj obálku do koša a oprášil si košeľu.
Pritom sa znova rozkýchal. Tentoraz tak silno, až mu do očí vyhrkli slzy. Ako každý piatok, aj teraz skončil prácu skoro. Keďže vonku bol pekný jesenný deň, na stanicu šiel pešo. Aj tak však stihol vlak o 5:45. O 3/4 hodiny neskôr, práve keď sa blížili k stanici, kde mal vystupovať, zacítil čosi nepríjemné v hrudi. Jeho prvou reakciou bolo na sucho prehltnúť, to však nepomohlo. Pošúchal si hruď a niekoľkokrát sa zhlboka nadýchol. Žena sediaca oproti na ňo pozerala sponad novín. Je vám niečo? Spýtala sa. Nie, nič, všetko v poriadku, uistil ju s trápnym pocitom. Pritom uvažoval, či to cez deň neprehnal s fajčením. Večer sa snažil ignorovať šteklenie v hrudi, no nebolo to ľahké. Helen si uvedomila, že nie je v poriadku, keď pri večeri takmer nič nezjedol. Boli v miestnej gréckej reštaurácii, do ktorej chodili takmer každý piatok. Začali sem chodievať krátko potom, čo ich jediná dcéra odišla na vysokú. Ako by som mal niečo v pľúcach, pripustil nakoniec, keď sa ho Helen priamo spýtala, čo s ním je. Dúfam, že si zasa nechytil chrípku. Jason bol síce v podstate zdravý, no ako tuhý fajčiar ľahko podľahol infekciám dýchacích ciest, najmä chrípke. Pred 3 rokmi mal dokonca ťažký zápal pľúc. Nemôže to byť chrípka, namietol. Veď nie je chrípková sezóna. Alebo áno? To sa pýtaš mňa? Odsekla Helen. Neviem, ale nechytil si ju v lani asi o tomto čase? Nie, to bolo v novembri, opravili. Len čo sa vrátili domov, Helen trvala na tom, že mu musí zmerať teplotu. Mal 37,5, čiže len veľmi málo nad normál. Uvažovali, či nezavolať svojho obvodného doktora Goldsteina, no nakoniec sa rozhodli, že to neurobia. Ani jednému z nich sa nechcelo otravovať lekára na začiatku víkendu. Prečo sa niečo také musí vždy stať v piatok večer? Sťažovala sa Helen. Jason spal veľmi zle. Uprostred noci ho chytila horúčka, pri ktorej sa tak spotil, že sa musel ísť osprchovať. Kým sa utieral, dostal záchvat zimnice. Nedá sa nič robiť, vyhlásila Helen. Hneď ráno voláme doktora. Čo s tým môže robiť? Namietol Jason. Mám iba hlúpu chrípku. Povie mi, aby som zostal doma, zobral si aspirín, odpočíval a pil veľa tekutín. Možno ti dá antibiotika, uvažovala Helen. A nejaké mi zostali ešte od minulej zimy, nedal sa Jason. Sú v lekárničke. Prines ich. Nepotrebujem žiadneho doktora. Sobota nebola vôbec príjemná. Neskoro popoludní nakoniec Jason pripustil, že aspirín, tekutiny, odpočinok ani antibiotiká mu nepomáhajú. Nepríjemný pocit v hrudi sa postupne menil na bolesť. Teplota mu stúpla na 39,5 a navyše silne kašľal. Najviac sa však sťažoval na strašnú bolesť hlavy a neskôr celého tela. Pokúsili sa spojiť s doktorom Goldsteinom, no márne. Bol cez víkend v Connecticute. Odkazovač v jeho byte radil potenciálnym pacientom, aby sa obrátili na pohotovosť v miestnej nemocnici. Keď sa Jason po nekonečnom čakaní na pohotovosti konečne dostal na rad, lekára jeho stav dosť vydesil, najmä keď ho porovnal s rentgenovou snímkou hrudníka. Helen sa uľavilo, až keď okamžite nariadil hospitalizáciu a odovzdal prípad doktorovi Heitmanovi, ktorý preberal Goldsteinových pacientov. Diagnóza znela chrípka s následným zápalom pľúc. Už na pohotovosti Jasonovi nasadili infúziu s antibiotikami. Jason sa v živote necítil horšie, ako keď ho tesne pred polnocou prevážali do nemocnice. Sťažoval sa na neznesiteľnú bolesť v hrudi, najmä pri kašli, a na stále väčšie bolesti hlavy. Keď ho prišiel skontrolovať doktor Heitman, prosil ho o pomoc a dostal Percodan. Trvalo takmer pol hodiny, kým liek proti bolesti začal účinkovať. Doktor Heitman medzi tým odišiel a Jason vyčerpane ležal na posteli, no nedokázal zaspať. Unavene naklonil hlavu a pozrel na Helen, ktorá ho v pološere držala za ruku. Očividne bola rozhodnutá bdieť pri ňom celú noc. Po tvári sa mu skotúľala prvá slza.
Preňho bola Helen stále tou krásnou študentkou, ktorá sa pred rokmi zastavila v jeho obchode v Plake. Potom sa mu jej obraz rozmazal, pretože začali účinkovať silné lieky a on prestal vnímať svet okolo seba. O 12:30 Jason Paparis naposledy zaspal. Našťastie bol v hlbokom bezvedomí, keď ho priviezli na jednotku intenzívnej starostlivosti a neúspešne bojovali o jeho život. Prvá kapitola, pondelok 18. októbra, 4:30. Motory dopravného lietadla ako si vynechávali. Chvíľu naplno revali, kým lietadlo neodvratne smerovalo k zemi. Hneď na to však stíchli, ako by ich pilot omylom vypol. Jack Stapleton to s hrôzou sledoval. Vedel, že na palube je jeho rodina a on s tým nemôže nič robiť. To lietadlo sa zrúti. Nie, nie! Snažil sa kričať, no z hrdla sa mu nevydrala ani hláska. Vlastný krík ho nakoniec milosrdne vytrhol z hrôzostrašného sna, ktorý sa mu pravidelne vracal. Prudko sa posadil na posteli. Lapal po dychu a bol spotený ako po zápase na ihrisku pod blokom. Chvíľu dezorientovane pozeral po izbe a potom si uvedomil, že trhaný zvuk nepochádza z padajúceho lietadla. Bol to telefón. Do tmy sa ozývalo jeho pravidelné bzúčanie. Pohľad mu sklzol na elektrický budík s rádiom. Digitálny displej bolo dobre vidieť aj po tme. Bolo 4:30 ráno. V taký čas mu nikto nevolal. Keď siahal po slúchadle, až príliš dobre si spomenul na noc pred 8 rokmi, keď ho zobudil telefonát so oznamom, že jeho žena a deti už nie sú medzi živými. Prudko zdvihol slúchadlo a predstavil sa chrapľavým hlasom s náznakom paniky. Aj, asi som ťa zobudila, ozval sa do šumu statickej elektriny ženský hlas. Nechápem, ako vám niečo také mohlo prísť na odvetil Jack, ktorý sa medzičasom prebral natoľko, že dokázal byť sarkastický. Kto je to? To som ja, Lori. Prepáč, že som ťa zobudila, musela som. Ticho sa zasmiala. Jack na sekundu zavrel oči a potom znova pozrel na budík, aby sa uistil, že sa nemýli. Naozaj bolo 4:30 ráno. Počuj, pokračovala Lori, musím to vybaviť rýchlo. Chcem ťa dnes pozvať na večeru. Ty žartuješ, vyprskol. Nežartujem, uistila ho. Je to dôležité. Musím s tebou hovoriť a najlepšie to bude pri večeri. Pozývam ťa. Povedz, že to príjmaš. Asi, odvetil Jack, ktorý sa ešte stále celkom neprebral. Budem to považovať za súhlas, vyhlásila Lori. Miesto a čas ti poviem práci, dobre? Asi, zopakoval. Snažil sa prebrať, no mozog mu stále nepracoval tak, ako by mal. Výborne, potešila sa. Tak sa uvidíme tam. Jack prekvapene zažmurkal, pretože si uvedomil, že Lori to položila. Zavesil slúchadlo a uprel pohľad do tmy. Lori poznal vyše 4 rokov. Pracovala s ním v ústave súdneho lekárstva mesta New York. Bola aj jeho priateľkou. Vlastne viac než priateľkou, ale nikdy mu nevolala tak skoro ráno. Mala na to dobrý dôvod. Ona nikdy nepatrila k tým, čo vstávajú skoro. Rada si čítala neskoro do noci a ranné vstávanie bolo pre ňu utrpením. Znova si ľahol s úmyslom ešte aspoň 1,5 hodiny spať. Na rozdiel od Lori vstával dosť skoro, no 4:30 bolo aj na ňo príliš. Po chvíli mu však bolo jasné, že už nezaspí. Postaral sa o to ranný telefonát v spojení s nočnou morou. 0,5 hodiny sa nepokojne prehadzoval v posteli, potom to vzdal a šiel sa osprchovať. Vo svetle stropnej žiarovky sa pozrel na svoju tvár v zrkadle. Nemohol si nevšimnúť zlomený rezák a jazvu na čele, pamiatky po vyšetrovaniach série infekčných chorôb. Vtedy sa doň pustil aj mimo piteľne. Úspel a stal sa akýmsi miestnym odborníkom na infekčné choroby. Usmial sa na seba. Keby sa pred 8 rokmi pozrel do kryštáľovej gule a videl by svoj dnešný obraz, nespoznal by sa. V tom čase bol mierne obézným predmestským očným lekárom v jednom meste na stredozápade USA, ktorý sa obliekal výlučne do konzervatívnych tmavých oblekov.
Teraz bol z neho vychudnutý newyorský patológ s prešedivenými vlasmi ostrihanými na ježka a zjazvenou tvárou, dávajúci prednosť leteckým bundám, džínsam a pestrým košeliam. Aby nemusel spomínať na rodinu, sústredil sa radšej na Lorino nezvyčajné správanie. To sa vôbec k nej nehodilo. Vždy si dávala veľký pozor na etiketu. Nikdy by mu nezavolala tak skoro bez vážneho dôvodu. Teraz musel uvažovať, čo ju k tomu viedlo. Oholil sa, vošiel do sprchy a premýšľal, prečo mu asi uprostred noci volala s tým, že ho pozýva na večeru. Často spolu večerali, no prakticky vždy to bolo rozhodnutie na poslednú chvíľu. Prečo si to potrebovala dohodnúť v takom nezvyčajnom čase? Utrel sa a rozhodol, že jej zavolá. Stále nechápal, o čo jej išlo. Keď ho už takto zobudila, mohla mu aspoň vysvetliť prečo. Dovolal sa však len na záznamník. Pomyslel si, že je asi vo vani, tak jej nechal odkaz, aby mu zavolala naspäť. Kým sa naraňajkoval, bolo už po 6 ráno. Lori sa mu stále neozývala, preto jej znova skúsil zavolať. A znova sa mu ozval len odkazovač. Zlostne zavesil slúchadlo, bez toho, aby do niečo povedal. Vonku už bolo svetlo, preto sa rozhodol ísť do práce skôr ako obyčajne. Potom mu napadlo, že mu možno Lori volala práve odtiaľ. Bol si síce istý, že nemá službu, no mohlo sa stať, že ju nejaký prípad zaujal a prišla ho vyšetriť. Zavolal do ústavu súdneho lekárstva. Zodvihla to nočná operátorka Majory Zenkovská. Vravela, že doktorka Lori Montgomeryová tam na 90% nie je. Z lekárov totiž videla iba jedného. So zmesou sklamania a hnevu zavesil a povedal si, že nebude viac mrhať energiou odhadovaním dôvodov, prečo mu Lori volala tak skoro ráno. Namiesto toho si ľahol na gauč v obývačke a vytiahol prvý z kopí neprečítaných odborných časopisov, ktoré sa mu tam nakopili. O 6:45 vstal, hodil časopis naspäť na kopu a zdvihol horský bicykel Cannondale opretý o stenu. Vyložil si ho na plece, vyšiel z bytu a pustil sa dolu schodmi. Skoré ráno bolo jediným časom, keď sa z bytu 2B neozývali hlasné hádky. Na prízemí musel obísť hromadu smetí, ktoré sem ktosi v noci nahádzal z vyšších poschodí. Len čo vyšiel na 106. západnú, zhlboka sa nadýchol chladného októbrového vzduchu. Až teraz sa začal cítiť čerstvo. Nasadol na bicykel a vyrazil okolo prázdneho basketbalového ihriska k Central Parku. Pred pár rokmi, práve v deň, keď mu zlomili predný zub, prišiel aj o svoj prvý bicykel. Nejaký čas odolával pokušeniu kúpiť si nový, pretože ho kolegovia a najmä Lori presviečali, že jazdiť v mestskej premávke na bicykli sa rovná takmer samovražde. Po niekoľkých nepríjemných zážitkoch z metra si ho však predsa len znova kúpil. Spočiatku jazdil celkom opatrne, to sa však časom zmenilo. Teraz už dávno zapadol do starých koľají. Cestou do práce a domov sa 2-krát denne púšťal do smrteľne nebezpečného súboja s newyorskou dopravou. Bol presvedčený, že nemá čo stratiť. Jeho nebezpečná jazda bola vlastne nekonečným pokúšaním osudu na základe presvedčenia, že ak jeho rodina zomrela a on nie, tak rád pôjde za ňou. Kým dorazil do ústavu súdneho lekárstva na rohu 1. Avenue a 30. ulice, mal už za sebou 2 vášnivé hádky s taxikármi a menšiu kolíziu s mestským autobusom. Vôbec ho to nevyviedlo z miery, ani nepripravilo oddych. Pokojne odložil bicykel medzi rakvy na prízemí a vykročil k vrátnici. Väčšina ľudí by mala po takej šialenej jazde nervy na prasknutie. Jack však bol iný. Pravidelné konfrontácie a namáhavé šliapanie do pedálov ho vždy výborne upokojili a pripravili na byrokraciu, ktorá na ňo číhala v práci. Cestou klopol do novín technika Vinnyho Amendolu, ktorý sedel na svojom obľúbenom mieste hneď za dverami. Pozdravil ho, no Vinny ho ignoroval. Ako každé ráno, aj dnes bol zahlbený do športových správ. Vinny tu pracoval dlhšie ako Jack. Bol to dobrý zamestnanec, hoci mu pred pár rokmi hrozil vyhadzov za to, že z ústavu vyniesol informácie, ktoré strápnili vedenie a ohrozili Jacka aj Lori. Nakoniec sa však ukázalo, že konal pod silným tlakom.
takže sa to skončilo iba prísnym pokarhaním a podmienečným prepustením. Vyšetrovanie totiž odhalilo, že on sám bol obeťou vydierania zo strany newyorského podsvetia, s ktorým mal isté styky jeho otec. Potom sa Jack pozdravil s obézným doktorom Georgeom Fonfortom, ktorý bol 7 rokov jeho šéfom. George bol na rade pri rozdeľovaní nových prípadov medzi jednotlivých patológov, preto bol v práci tak skoro. Zvyčajne chodieval medzi poslednými. Vďaka za vrelé privítanie, zamrmlal Jack, keď ho George ignoroval rovnako ako predtým viny. Prešiel k spoločnému kávovaru a nalial si kávu. Urobil ju Vinny, ktorý chodil do práce prvý, aby v prípade potreby pomohol nočnej zmene, a jednou z jeho povinností bolo navariť kávu pre všetkých ostatných. So šálkou v ruke sa vrátil k Georgeovi a nazrel mu cez plece. Potrebuješ niečo? Zavrčal George a zavrel zložku, ktorú mal na stole. Zo všetkého najviac neznášal, keď mu niekto čítal cez plece. S Georgeom nikdy dobre nevychádzal. Jack totiž neznášal podpriemernosť a z princípu odmietal tajiť svoje pocity. George mohol mať fantastické papiere a študovať spolu s najväčšími kapacitami súdnej patológie, no preňho to bol stále len človek, ktorý v práci nepodáva dostatočný výkon. Nemal preňho ani štipku rešpektu. Nad Georgeovou reakciou sa spokojne usmial. Mal priam zvrátenú radosť, keď ho dokázal rozúriť. Máme dnes niečo zaujímavé? Spýtal sa a prešiel na opačnú stranu stola. Potom začal presúvať pripravené papiere, aby lepšie videl na predpokladané diagnózy. Ja ich mám usporiadané, zvolal George a odstrčil mu ruku, len aby uchránil poriadok, ktorý si na stole vytvoril. Prípady mal roztriedené podľa príčiny a okolností úmrtia. Čo máš pre mňa? Vyzvedal Jack. Jedna z vecí, ktoré mal na tejto práci rád, bol fakt, že pri nej nikdy nevedel, čo prinesie ďalší deň. Za každým prišlo niečo nové. Ako očnému lekárovi sa mu to nestávalo. V tých časoch niekedy celkom presne vedel, čo bude robiť aj o 3 mesiace. Mám tu jeden infekčný prípad, odvetil šéf. Aj keď nevyzerá bohvie ako zaujímavo. Ako chceš, je tvoj. Kedy ho poslali? Chcel vedieť Jack. Je bez diagnózy? Je tu predpokladaná diagnóza. Ako príčinu smrti uvádzajú pravdepodobnú chrípku s druhotným zápalom pľúc, lenže pacient im zomrel skôr, ako stihli spracovať odbery. A komplikuje to ešte fakt, že Gramov test nič neukázal. Navyše lekár zosnulého bol celý víkend preč. Jack zobral príslušnú zložku a pozrel do nej. Zosnulý sa volal Jason Paparis. Vytiahol informačný formulár, ktorý vyplnila Janice Jaggerová, nočná súdna vyšetrovateľka a asistentka. Prebehol ho pohľadom a obdivne prikývol. Janice bola skutočne perfektná. Odkedy jej poradil, aby pri infekčných prípadoch pridala informácie o cestách do zahraničia a o kontaktoch so zvieratami, nikdy na to nezabudla. To je ale poriadne silná chrípka, poznamenal, keď mu padlo do očí, že zosnulý strávil v nemocnici menej ako 24 hodín. Na druhej strane však videl, že pacient bol silný fajčiar a aj v minulosti mal dýchacie ťažkosti. Z toho vyplývalo, že namiesto veľmi silnej infekcie mohlo ísť o veľmi slabý organizmus hostiteľa. Tak chceš ho alebo nie? Naliehal George. Máme na ráno kopu prípadov. Na niekoľko z nich som ťa už napísal. Jeden sa týka podozrivého, čo zomrel vo vyšetrovacej väzbe. Do frasa, zahromžil Jack. Dobre totiž vedel, aký politický a sociálny dopad môže mať takýto prípad. Si istý, že ho nechce radšej robiť náš neohrozený šéf Calvin? Pred chvíľou volal a vravel, že ho máš robiť ty, odvetil George. Hovoril o tom s akýmsi veľkým zvieraťom od polície a obaja sa zhodli, že sa na to hodíš najlepšie. Tak tomu hovorím irónia, poznamenal Jack. Nedávalo mu to zmysel. Zástupca aj riaditeľ sa predsa neustále sťažovali na jeho nediplomatické správanie, ktoré neberie do úvahy politické a sociálne aspekty práce súdneho lekára. Ak nechceš ten infekčný prípad, dám ti namiesto neho jedno predávkovanie, navrhol George. Vezmem si ten infekčný, povedal Jack rýchlo. Nemal rád predávkovania drogami. Všetky boli na jedno kopyto
a mali ich na stole takmer každý deň. Nepredstavovali preňho žiadnu intelektuálnu výzvu. Dobre, uzavrel to Fondworth a zapísal si rozhodnutie do hlavného zoznamu. Jack sa chcel čím skôr pustiť do práce, preto sa vrátil k Winniemu a zohol mu noviny. Technik si ho zlostne premeral očami ako uhoľ. Vôbec ho to netešilo. Vedel, čo bude nasledovať. Stávalo sa to takmer každý deň. Nehovorte, že už chcete začať, sťažoval sa vopred. Kto skoro vstáva, dobre sa máva, odvetil Jack v reakcii na Winnieho každodennú rannú nechuť do práce. Toto príslovie technika vždy vyprovokovalo, aj keď vedel, že naň dôjde. To by som rád vedel, prečo nemôžete chodiť do práce ako všetci ostatní, zavrčal Winnie. Hoci by to navonok nikto nebol povedal, Jack s Winnym spolu výborne vychádzali. Keďže Jack chodil do práce skoro, takmer vždy pracovali spolu a rokmi si vypracovali výborný model spolupráce. Jack dával Winniemu prednosť pred ostatnými technikmi a Winnie mal zasa Jacka radšej ako ostatných lekárov. Ako vravel, Jack sa s tým neserie. Nevidel si dnes doktorku Montgomeryovú? Spýtal sa Jack cestou k výťahom. Je príliš inteligentná na to, aby sem chodila tak skoro, odsekol technik. Na rozdiel od vás je totiž normálna. Keď prechádzali okolo ústredne, Jack si všimol, že v bočnej presklenej kancelárii seržanta Murphyho sa svieti. Nielen, že tam bol Murphy, no mal aj návštevu. Oproti nemu sedel poručík Lou Soldano, častý návštevník Márnice. Jack ho celkom dobre poznal, najmä preto, že to bol dobrý Lorin priateľ. Vedľa neho bol ďalší človek v civile, toho však nepoznal. Jack, zvolal Lou, keď ho zazrel. Poď sem na sekundu, chcem ťa s niekým zoznámiť. Jack vošiel do miniatúrnej kancelárie. Lou vyzeral ako obyčajne, ako by v noci nespal ani minútu. Jeho neoholená tvár vyzerala, ako by ju potreli sadzami a pod očami tmavé kruhy. Navyše mal dokrčené šaty, rozopnutú košeľu a uvoľnenú kravatu. Toto je zvláštny agent Gordon Tyrrell, povedal a ukázal na muža, ktorý sedel vedľa neho. Ten hneď vstal a podal Jackovi ruku. To znamená, že ste z FBI? Spýtal sa Jack. Presne tak, odvetil agent. Jack si ešte nikdy nepodal ruku s nikým z federálneho vyšetrovacieho úradu. Nebolo to však také, ako predpokladal. Gordonová ruka bola malá, takmer ženská a dosť mlandravá. Tyrrell bol drobný muž s jemnými črtami a rozhodne nevyzeral tak mužne, ako si ľudia predstavovali federálnych agentov. Oblečený bol veľmi konzervatívne. Dokonca mal zapnuté všetky 3 gombíky na saku. Vo viacerých ohľadoch vyzeral ako dokonalý Louov opak. Čo sa deje? Vyzvedal Jack. Nespomínam si, kedy som ťa tu naposledy videl tak skoro ráno. A v noci sa stala vražda, o ktorú sa zaujíma FBI, vysvetlil Soldano. Dúfame, že pitva nám o nej povie viac. Aký prípad to bol? Strelná alebo rezná rana? Zo všetkého trocha, vysvetlil poručík. Telo je v hroznom stave. Ešte aj tebe sa z toho môže zdvihnúť žalúdok. Je identifikované? Pri vážne poškodených telách sa niekedy veľmi ťažko zisťovala totožnosť mŕtvého. Lou spýtavo zdvihol obočie a pozrel na Gordona. Nevedel, čo všetko je v tomto prípade utajovanou skutočnosťou. To je v poriadku, odvetil agent. Áno, máme ho identifikovaného, pokračoval Lou. Volá sa Brad Cassidy, má 22 rokov a je to skinhead. Myslíš jeden z tých rasistických debilov s fašistickým tetovaním, s koženou bundou a čiernymi čižmami? Spýtal sa Jack. Zopár takých vydával v mestských parkoch a ešte viac doma na stredozápade, kam chodil na návštevy k matke. Presne tak, prikývol Lou. Ale nie všetci skinheadi používajú nacistické symboly, upresnil Gordon. To je pravda, súhlasil Lou. V skutočnosti si niektorí ani neholia hlavu. Ich štýl sa pomaly mení. Ale hudba nie, dodal Gordon. Tá je pravdepodobne najstabilnejšou časťou celého hnutia a jeho štýlu. O tom veľa neviem, pripustil Soldano. O hudbu som sa nikdy nezaujímal. No pre amerických skinheadov je veľmi dôležitá, zdôraznil agent. Poskytuje ich hnutiu ideológiu nenávisti a násilia.
Naozaj? To všetko majú len z hudby? A to vôbec nepreháňam, pokračoval Gordon. Na rozdiel od Anglicka sa v Amerike skinheadské hnutie začalo iba ako módny štýl, niečo ako punk. Bola to len póza, založená na šokovaní pomocou účesu, oblečenia a správania. Potom však prišla hudba skupín ako Screwdriver, Brutal Attack a ďalšie a celé to zmenila. Ich texty podporovali zvrátenú myšlienku prežitia rasy a rebélie proti systému. Práve odtiaľ pochádza tá ich nenávistná ideológia plná násilia. Takže vy ste odborník na skinheadov? Spýtal sa Jack, na ktorého to urobilo poriadny dojem. Iba z nevyhnutnosti, odvetil Gordon. V skutočnosti sa zaoberám ultrapravicovými extrémistickými skupinami. Musel som to však rozšíriť aj na skinheadov. Skupina s názvom Biela árijská armáda totiž využila nenávisť spôsobenú touto hudbou a začala ich verbovať do svojich prepadových jednotiek. Teraz ju nasleduje množstvo ďalších neonacistických skupín, ktoré ich nechávajú robiť všetku špinavú prácu a zároveň ich indoktrinujú neonacistickou propagandou. Títo chlapci zvyčajne mlátia farebných, však, vyzvedal Jack. Čo sa stalo tento raz? Niekto sa im postavil na odpor? Skinheadi majú tendenciu bojovať medzi sebou rovnako ako s inými, vysvetlil mu Gordon. V tomto prípade išlo o boj v rámci skupiny. Prečo vás vlastne ten Brad Cassidy tak veľmi zaujíma? Nechápal Jack. Myslel som, že čím ich bude menej, tým jednoduchšiu prácu budú mať policajti. V tom do miestnosti strčil hlavu viny a informoval ho, že ak hodlá ďalej mlátiť prázdnu slamu, on sa vráti k novinám. Jack mu naznačil, že môže ísť. Brada Cassidyho sme získali za informátora, odvetil Gordon. Bol ochotný spolupracovať, len aby nemusel ísť za mreže kvôli niekoľkým zločinom, ktoré spáchal. Snažil sa pre nás infiltrovať organizáciu Árijská ľudová armáda, skrátene ALA. O tej som nikdy nepočul, čudoval sa Jack. Ani ja, podporil ho Lou. Je to tieňová skupina, pokračoval vo vysvetľovaní Gordon. Vieme o nej iba to, čo sa nám podarilo zachytiť na internete, ktorý sa stáva hlavným spôsobom komunikácie týchto neofašistických organizácií. Dozvedeli sme sa, že sídli kdesi v New Yorku a verbuje miestnych skinheadov. Najhoršie na tom je, že podľa niekoľkých náznakov pripravuje niečo veľké. Bojíme sa, aby to nebola nejaká násilná akcia. Niečo ako ten veľký bombový atentát v Oklahome, doplnil ho Soldano. Veľký teroristický útok. Bože môj, zvolal Jack. Nemáme ani tušenia, čo, kde a kedy to má byť, pripustil agent. Dúfame, že sa len vystatujú prázdnymi hrozbami, ako je v týchto kruhoch častým zvykom, ale nechceme nič riskovať. A keďže jediným účinným nástrojom na boj proti terorizmu je kontrašpionáž, robíme, čo je v našich silách. Varovali sme predstaviteľov mesta, bohužiaľ im však nemôžeme dať dosť informácií. Momentálne je naším jediným vodidlom mŕtvý skinhead, vyhlásil Lou. Práve preto sa tak veľmi zaujímame o jeho bitvu. Mám sa do nej hneď pustiť? Spýtal sa Jack. Chystal som sa na jeden infekčný prípad, ale ten môže počkať. Požiadal som o to Lori. Lou sa začervenal tak, ako to len jeho tmavá talianska pleť dovolila. A ona súhlasila. Kedy si s ňou hovoril? Dnes ráno. Naozaj? A kde si ju zohnal? Doma? No, ona vlastne volala mne. Telefonovala mi na mobil. Kedy? Lou zaváhal. Nebolo to okolo 4:30 ráno? Naliehal Jack. Záhada okolo Lori sa prehlbovala. Tak nejako, pripustil Lou. Jack ho chytil za lakeť a viedol do ústredne. Ospravedlňte nás na minútku, povedal zarazenému agentovi FBI. Marjorie Zenkovská na nich letmo pozrela, hneď sa však vrátila k pleteniu. Všade bolo ticho. Aj mne volala o 4:30, šepol Jack. Zobudila ma. Nie, že by som sa sťažoval, aj tak som mal nočnú moru. Vlastne bolo dobre, že ma zobudila. Chcel som tým len povedať, že viem presne, kedy mi volala, pretože som sa pozrel na budík. No, mne možno volala o 3:15, upresnil Lou po chvíľke uvažovania. Neviem presne, kedy to bolo. Mali sme dosť rušnú noc.
kvôli čomu to bolo? Chcel vedieť Jack. Je to trocha nezvyčajný čas na telefonáty, nemyslíš? Soldano na ňo uprel pohľad uhľovo-čiernych očí. Očividne zvažoval, či sa hodí povedať, o čom sa s Lori rozprávali. Dobre, možno to nebola dobrá otázka. Jack rezignovane zdvihol ruky. Čo keby som ti namiesto toho povedal, kvôli čomu volala mne? Chcela ma pozvať na večeru. Vravela, že sa so mnou musí porozprávať. Má to nejakú súvislosť s tým, čo povedala tebe? Lou vydýchol cez zaťaté zuby. Asi áno, mne povedala totiž to isté. Pozvala ma na večeru. Neťaháš ma náhodou za nos? Soldano mlčky pokrútil hlavou. Čo si jej povedal? Že sa s ňou rád stretnem. O čom podľa teba chcela hovoriť? Lou váhal. Znova na ňom bolo vidieť, že mu to nie je príjemné. No, myslel som si, že mi chce povedať, ako veľmi jej chýbam. Veď vieš, niečo také. Jack si plesol dlaňou po čele. Dojalo ho to. Lou bol do Lori jednoznačne zaľúbený. Zároveň to však znamenalo istú komplikáciu, pretože aj on k nej niečo také cítil, hoci si to nebol ochotný pripustiť. Nemusíš nič vravieť, predbehol ho Lou. Viem, že to znie hlúpo, ale niekedy mi je smutno a s ňou ma to vždy prejde. Okrem toho má rada moje deti. Jack si zložil ruku z čela a položil ju Louovi na plece. Nemyslím, že by to bolo hlúpe, práve naopak. Iba som dúfal, že mi vysvetlíš, čo sa vlastne deje. No, na to sa asi musíme spýtať priamo jej. Vravela, že príde trocha neskôr. Ako ju poznám, nechá nás oboch čakať až do večera, poznamenal Jack. Nevravela, prečo príde neskôr? Nie. Ešte aj to je čudné. Ak bola taká čulá o 4:30, ako to, že príde do práce neskoro. Lou iba mykol plecom. Jack odišiel s hlavou plnou záhad okolo Lori a terorizmu. Bola to čudná kombinácia. Uvedomil si však, že s tým aj tak nič nenarobí. Preto sa rozhodol konečne začať s prácou a po druhý raz vytiahol Vinnyho od novín. Tešil sa, že bude mať pred sebou aspoň jeden problém, ktorý sa dá vyriešiť okamžite. Cestou okolo Jenisinej kancelárie mu napadlo, že sa ešte na niečo spýta. Ahoj, na tom Paparisovi si pekne zapracovala, pochválili ju. Vďaka, odvetila. Mala by si odpočinúť. Len dokončím tento prípad a odchádzam. Nemáš ešte niečo, čo by som mal o tom Paparisovi vedieť? Myslím, že som tam dala všetko. Teda okrem toho, že doktor, čo ho ošetroval, bol z toho poriadne mimo. Vravel, že sa v živote nestretol s agresívnejšou infekciou. Vlastne aj chcel, aby si mu hneď po pitve zavolal. Jeho meno a číslo je na zadnej strane formulára. Zavolám mu, len čo niečo zistím, sľúbil Jack. Po výťahu sa opatrne ozval Vinny. Z toho prípadu mi behá mráz po chrbte. Pripadá mi ako ten mor, čo sme tu mali pred pár rokmi. Dúfam, že to nie je začiatok ďalšej epidémie. To aj ja, prikývol Jack. Ale neskôr pripomína tú chrípku, na ktorú sme narazili po more. Musíme si dať poriadny pozor, aby sme sa nekontaminovali. To je jasné, súhlasil Vinny. Keby som mohol, dám si namiesto jedného skafandra 2. Vinny už mal na sebe chirurgický odev, takže kým sa Jack prezliekal z civilných šiat, išiel si natiahnuť špeciálny skafander. Potom odišiel do pitevne, alebo do jamy, ako jej hovorili, a nechal Jacka čítať materiály v zložke, najmä Jenisinu správu. Tento raz v nej Jack objavil niečo, čo mu predtým ušlo. Ten zosnulý obchodoval s kobercami. Uvažoval, aké koberce to asi sú a odkiaľ ich vozia. V duchu si poznamenal, že na to musí vyšetrovateľov upozorniť. Vybral Paparisovú rentgenovú snímku, zavesil si ju na svetelnú tabuľu a pozorne ju prezrel. Bola to snímka celého tela a z diagnostického hľadiska nemala veľkú hodnotu. Najmä hrudník na nej nebol práve najostrejší. Aj tak ho však na nej zaujali dve veci. Poprvé tam nevidel žiadne jasné znaky zápalu pľúc, čo bolo pri pacientovi s takým rýchlym postupom ochorenia veľmi nezvyčajné. A po druhé bola tam výrazne zväčšená oblasť medzi pľúcami, odborne nazývaná mediastínum.
Kým sa obliekol do špeciálneho skafandra s bezpečnostným filtračným systémom, Vinny už vyložil telo na stôl a pripravil všetky pomôcky. Čo ste tam toľko robili do čerta? Sťažoval sa, keď ho uvidel. Už sme to mohli mať za sebou. Jack sa iba zasmial. Pozrite na ňo, pokračoval Vinny a ukázal na mŕtvolu. Tento chlapík to už na promočný ples nedotiahne. Dobrá pamäť, poznamenal Jack. Vinny tú istú frázu použil aj v prípade moru pred pár rokmi. Práve vtedy si spolu začali vymieňať ukážky čierneho humoru. Pamätám si nielen to, chválil sa technik. Kým ste sa pripravovali, prezrel som telo kvôli štípancom od hmyzu. Nemá žiadne. To je ale pamäť, pochválil ho znova Jack. Robíš na mňa úžasný dojem. Pri tom prípade s morom mu povedal, že hmyz a najmä pavúky často zohrávajú dôležitú úlohu vektora pri prenose infekčných chorôb. V takých prípadoch bola dôležitou súčasťou pitvy dôkladná povrchová obhliadka tela. Čo skoro prevezmeš moju prácu? Radšej by som prevzal váš plat, usmial sa Vinny. Prácu si môžete nechať. Jack ešte raz prezrel telo, no technik mal pravdu. Neboli na ňom žiadne stopy po uštipnutí hmyzom. Nenašiel ani purpuru, mnohonásobné bodkovité krvácanie pod kožou, hoci tá vyzerala dosť sivo. Vnútornosti však hovorili o niečom celkom inom. Len čo otvoril hrudník, uvidel jasné patologické stopy. Na povrchu pľúc bolo vidieť krv, čo znamenalo nález zvaný hemoragický pleurálny výpotok. Krv a zápal bol viditeľný aj na ostatných častiach tela. Na pažeráku, priedušnici, hlavných prieduškách, veľkých tepnách a lymfatických uzlinách. Tento nález sa nazýval hemoragická mediastinitída a jednoznačne vysvetľoval čierny tieň na rentgenovej snímke. No teda, poznamenal. Pochybujem, že to s toľkým krvácaním mohla byť chrípka. Nech to bolo čokoľvek, šírilo sa to ako lesný požiar. No to je hezký. Vinny na ňo nervózne pozrel. Do tváre mu nevidel, pretože na plastovom kryte skafandra sa odrážalo ostré svetlo stropných lámp, no nepáčil sa mu jeho hlas. Doktora Stapletona málo čo dokázalo v pitevni vyviesť z miery tak, ako teraz. Čo to podľa vás bolo? To neviem, pripustil Jack. Ale kombinácia hemoragickej mediastinitídy a pleurálneho výpodku mi pripomína čosi, o čom som už raz čítal. Ibaže si neviem spomenúť, čo presne to bolo. Nech toho chlapa dostalo čokoľvek, bolo to riadne agresívne. Vinny inštinktívne odstúpil od tela. Neplaš sa hneď, karhal ho Jack. Radšej mi pomôž vybrať brušné orgány. Dobre, ak mi sľúbite, že si dáte pozor, odvetil technik. Niekedy robíte s tým skalpelom príliš rýchlo. Neochotne sa vrátil k stolu. Neboj, ja si vždy dávam pozor, namietol Jack. No jasné, odvrkol Vinny sarkasticky. Preto jazdíte každý deň cez mesto na bicykli. Kým sa sústredili na tento prípad, začali privážať ďalšie telá. Dosť rušný deň. Čo to máš? Oslovil Jacka kto si zozadu. Jack sa vystrel a uvidel za sebou doktora Cheta McGoverna, ktorý nastúpil do ústavu súdneho lekárstva v ten istý mesiac ako on. Výborne s ním vychádzal, najmä preto, lebo obaja mali svoju prácu veľmi radi. Obaja tiež predtým skúsili pracovať v iných oblastiach medicíny a až potom sa rozhodli pre súdne lekárstvo. Po osobnostnej stránke sa však dosť líšili. Chet nebol ani zďaleka taký sarkastický ako Jack a nemal ani problémy s autoritami. Zbežne mu vysvetlil Paparisov prípad a ukázal mu patologické zmeny v hrudnom koši. Otvoril pred ním aj pľúca, aby zdôraznil, že v nich nie sú takmer žiadne stopy po zápale pľúc. Zaujímavé, povedal Chet. Tá infekcia musela prísť zo vzduchu. Hej, nepochybne. Ale prečo taký slabý zápal pľúc? Tak to neviem, pripustil kolega. Veď ty si náš odborník na infekčné choroby. Keď by to bola pravda, vzdychol Jack a opatrne uložil pľúca do misky. Som si skoro istý, že som o takejto kombinácii príznakov už niekde počul. Iba si za Boha neviem spomenúť kde. Stavím sa, že na to prídeš.
Chet sa už chystal odísť k svojmu stolu. Jack ho však zastavil otázkou, či nevidel Lori. Nie, ešte nie, odvetil Chet a odišiel. Jack pozrel na nástenné hodiny. Už bolo takmer 9. Mala tu byť už pred hodinou. Nakoniec však iba mykol plecom a pokračoval v práci. Nasledovalo vybratie mozgu. S Vinim to už robili toľkokrát, že pritom vôbec nemuseli hovoriť. Technik síce urobil väčšinu práce, no vrchnú časť lebky musel vždy odstraňovať Jack. No teda, zvolal znova, keď uvidel mozog. Aj tu bolo vidieť množstvo krvi, ako na pľúcach. Keď sa niečo také objavilo pri infekčnom prípade, zvyčajne to znamenalo hemoragickú meningitídu, čiže zápal mozgových blán, ktorý bol taký silný, že spôsobil krvácanie. Toho chlapa musela poriadne bolieť hlava, poznamenal Vinny. Hlava aj hruď, upresnil Jack. Zrejme mal pocit, ako keď človeka zrazí vlak. Čo to tu máte, pán doktor? Ozval sa hlboký, zvučný hlas. Prasknutú aneurizmu, alebo traumatický prípad? Ani jedno, ani druhé, odvetil Jack. Je to infekcia. Obrátil sa a uvidel impozantnú siluetu doktora Calvina Washingtona, zástupcu riaditeľa ústavu. Dobrý výber, poznamenal Calvin. Infekcie sú vašou špecializáciou. Máte už predbežnú diagnózu? Naklonil sa k stolu, aby lepšie videl. Vedľa jeho masívneho svalnatého tela vyzeral Jack ako podvýživený. Mohutný černoch s talentom na šport sa mohol pokojne živiť ako profesionálny hráč amerického futbalu, keby nedal prednosť medicíne. Jeho otec však bol uznávaným filadelfským chirurgom a mladý Washington chcel nasledovať jeho príklad. Ešte pred 2